Dámy a páni, Kristína a modlitba za ľudskosť. Neviec taniera, čo patrí iným, myslí na chudákov uprostred zimy. Dožič aj inému kus jeho šťastia a verše dobré sny sa ti raz vrátia. Neklam, že nemáš dosť, máš, čo ti stačí. To, čo máš navyše, musíš vždy strážiť. Pohľaď svet dlaňami, na to ich máme. A prilož dobrý liek vždy k ľudskej rane. Neober celý strom, neotráv studňu, aj keď si vysoko, skloň sa k nej ku dnu. Hĺd vody tomu daj, kto ňu prosí, a v srdci nos len to, čo pútnik posí. Čo spadlo z neba, do neba sa vráti. Kto iný mne dal, ako by sám stratil. Pozri sa do očí deťom a chorým, tým, čo sa chytajú aj slamky v mori. Skús plachtu rozprestrieť, keď niekto mrzne, a daj mu kus tepla, vždy ľahšie usneš. Otvor si náručie, môžeš ním chrániť tých, čo svet vyháňa a sú tu sami. Nie, nikdy nešľapme po ľudskej biede, všetci sme pútnici a nikto z nás. Čo prišlo z neba, do neba sa vráti. Kto iný mne dal, Ďakujem ti.
Kristýna, ja sa vždy teším na tvoje účinkovanie v Modrom z neba, pretože ja mám pocit, že tvoje piesne sú ako stvorené pre túto reláciu. Ja ďakujem za pozvanie, ja som veľmi rada, že som tu. A prosím ťa, teda takto, ja to idem v takomto poradí, že teda ďakujem za dnešnú pieseň. Ja ďakujem veľmi pekne. A teraz prosím ťa takto, nemáš čas o týždeň? No, nájdem si. A? Mám jeden taký zámer s tebou. Aký? Vždy zvedavá. Môže byť? Môžeš byť o týždeň súčasťou Modrého z neba, nepoviem prečo. Jasné, áno, hej. Určite áno. Dobre, ďakujem veľmi pekne, ďakujem ti za dnešnú pieseň a teším sa na teba o týždeň. Prečo? To ti poviem o týždeň. Dobre, Kristýna. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem vám všetkým, priatelia, za sledovanie toho